Je pondelok 7. októbra. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke televízne správy. Vítejte pri sledovaní. Prezident Aleksandar Vučič odcestoval do Hamburgu na konferenciu o udržateľnosti, ktorá sa koná dnes aj zajtra. Prezidenta privítal nemecký kancelár Olaf Scholz. Ako v hneď v úvode povedal, udržateľnosť to nie je len slovo, ale výzva, ktorej všetci spolu musíme čeliť a v Hamburgu zastupuje Srbsko na mimoriadne dôležitom a prestížnom celosvetovom podujatí, ktoré je kľúčovou platformou pre diskusiu o najvážnejších otázkach o budúcnosti celého sveta. Na konštruktívnych a efektívnych riešeniach týkajúcich sa udržateľnosti treba rýchlo začať pracovať. Po katastrofálnych záplavách v Bosne a Hercegovine sa aj v štvrtý deň stále pátra po nezvestných osobách. Pri zosuvoch pôdy a návale vody podľa zatiaľ dostupných informácií zahynulo 20 osôb a niekoľko desiatok je nezvestných. V Jablanici sa nachádza aj 36 príslušníkov záchranárskeho týmu ministerstva vnútra zo Srbska, ktorí tam majú k dispozícii 12 svojich vozidiel. Záchranári čistia terény a hľadajú nezvestné osoby, Pomáhajú im aj domáci. Na túto misiu srbských špecialistov, ktorí pochádzajú z Belehradu, Nového sadu, Kragujevca, Valeva a Užic, vyprevadil včera večer minister vnútra Ivica Dačič. Ako Dačič uviedol, úsek pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra zareagoval len niekoľko minút potom, ako Bosna a Hercegovina oficiálne požiadala o pomoc. Od dnes do 13. októbra sa v našej krajine realizuje akcia zameraná na odhaľovanie priestupkov v doprave. Aktuálne si dopravní policajti všímajú najmä nezákonné používanie mobilných telefónov počas jazdy a nezákonné používanie telefónov a slúchadiel u chodcov, ktorí prechádzajú cez cestu. Táto akcia sa organizuje v 31 krajinách, ktoré sú členmi Európskej siete dopravnej polície Roadpol. Ako zverejnili z ministerstva vnútra, používajú Používanie mobilov počas jazdy výrazne zvyšuje riziko dopravnej nehody a asi 5 chodcov pri prechode cez cestu nedbá na svoju bezpečnosť a používajú telefóny a slúchadlá. Od začiatku kalendárneho roka dopravní policajti pokutovali vyše 32 000 šoférov za používanie mobilu počas jazdy a asi 2700 chodcov za to, že počas prechádzania cez prechod prechodcov používali slúchadlá. V Dome zdravia v Starej Pazove je už v zásobe štvorvalentná vakcína proti sezónej chrípke, takže všetko je pripravené na tzv. obdobie imunizácie a s očkovaním sa začalo už včera v rámci bezplatných preventívnych prehliadok. Ako pre RTV Stará Pazova povedala riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova doktorka Svetlana Dudičová, už včera pri preventívnych prehliadkach sa dalo zaočkovať 96 ľudí. Ako ďalej vysvetlila, imunita sa vytvára do dvoch, troch, od prijatia očkovacej látky a človek je chránený pred vírusom chrípky od 6 do 12 mesiacov, čo je individuálne v závislosti od viacerých faktorov vrátane veku, zdravotného stavu a všeobecnej imunity organizmu. Dudičová dodala, že vakcíny boli distribuované do všetkých ambulancií v Staropazovskej obci a odporúča, aby sa dali zaočkovať najmä seniory nad 65 rokov, chronickí pacienti a ľudia, ktorí pracujú vo väčších kolektívach. Pestré obrazy rozsvietili v piatok podvečer priestor v predsále divadla v Starej Pazove. Otvorená tu bola 20. obecná prehliadka výtvarnej tvorby. Podľa selektora Mariana Karavlu najzaujímavejšie dielo s názvom Kompozícia 3, a teda prvú cenu získala Milodarka Braletičová z umeleckého združenia Nová Pazova, Druhé miesto získala Žeľka Čurčinová zo združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Jej akryl na platne nesie názov Silentium a tretie miesto si odniesla Snežana Jelenová z umeleckého združenia Nová Pazova za dielo Kvoň. Na tomto podujatí sa predstavilo 35 autorov s 52 prácami a na zónovú prehliadku sa dostalo 22 autorov, ktorí predstavia 19 obrazov a 3 sochy. Ako povedal selektor Karavla ktorý práce umelcov sleduje už 17 rokov. Cíti sa tu veľký pokrok v tvorbe a mnohí umelci dozreli, pričom si vytvorili svoj jedinečný štýl, ako si pečať. Obecnú prehliadku úvodným príhovorom otvorili predsedníčka správnej rady zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali a predsedníčka Staropazovského združenia výtvarných umelcov Zorica Opavská. Všetky diela si môžete v predsále divadla pozrieť do konca týždňa. Včera do obeda sa v evanielickom kostole v Starej Pazove konali netradičné služby Božie v slovenskom aj nemeckom jazyku, a to pri príležitosti 80. výročia od vysťahovania novopazovských Nemcov z ich rodiska. Skupina 16 hostí z Nemecka sú priami potomkovia týchto novopazovských evanielických Nemcov, ktorí na konci druhej svetovej vojny museli z týchto priestorov odísť. Víkendové stretnutie bolo plné emócií s evanielickým farárom seniorom Sriemským Igorom Feldim a seniorom nemeckého seniorátu v Belehrade s doktorom Lucom Bauerom navštívili hostia Srbský parlament, centrum Konráda Adenaura, spomienkový komplex Starosajmište, cintorín v Novej Pazove a evangelický kostol v Starej Pazove. Včerajšiu kázen mal doktor Lutz Bauer, ktorý sa narodil v Kulpíne a o peknú atmosféru sa postarali aj členovia Speváckého zboru Týlia. Veľmi silne, emočne založené dojmy, často slzy v očiach. Hovoril som, že niektoré si pamätajú ako 8-ročné, 10-ročné odchodu od to a títo e, ich potomkovia a tých ďalších vlastne zo spomienok svojich rodičov, starých matiek, starých hocov si pamätajú na, na toto územie, keď spolu tu s nami žili. V sobotu sa v Novej Pazove konalo aj podujatie Dni pristahovalcov. Išlo o 12. ročník a pripomenuli si to koncertom aj folklórnym, ktorý sa kvôli počasiu konal v divadelnej sále v Novej Pazove a neskôr aj koncertom speváka Jovana Perišiča a to už na pódiu vonku. Podujatie Dni pristahovalcov patrí medzi 11 podujatí s dôležitým významom pre obec Stará Pazova, ktorá bola aj generálnym zastrešovateľom akcie. Počas víkendu sa v Big obchodnom centre konal tzv. Ukus Fest, ktorý sa tradične vo všetkých Big centrách koná už 8 rokov. Na tomto podujatí majú možnosť výrobcovia prezentovať svoje poľnohospodárske výrobky, spracovanie a výsledný tovar, pričom ide o modernú prezentáciu domácich potravín. Návštevníci mohli počas víkendu ochutnať rôzne koláče, med, syry, likéry, prírodné nápoje z arónie, višni či jahôd. V ponuke boli aj džemy, morčacie sušené meso a ďalšie mesové výrobky. Takýto ukus fest sa bude v Novej Pazove pri Bigu konať aj v novembri, aj koncom decembra, kedy sa plánuje aj trojdňový novoročný bazár. Na terénoch FK Borac v Surduku sa konala 30. fiakeriáda, ktorú organizoval jazdecký klub Konversáno zo Surduku. Zišlo sa tu mnoho milovníkov koní, členky z viacerých združení žien zo staropazovskej obce Pečiniec, Skupinova, ale aj z Banátu. O kultúrny program sa postaral kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič a tamburášky orchester Miro. Išlo o súťažnú fiakeriádu a tí najlepší boli odmenení pohármi. Generálnym zastrešovateľom bola obec Stará Pazova, vďaka ktorej sa toto podujatie mohlo úspešne organizovať. Ako zverejnili z podniku elektrodistribúcia, zajtra je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v niektorých uliciach v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Čo sa týka priamo Starej Pazovi, v čase od 8. do 9. hodiny nebude elektrina v ulici Kráľa Petra I. číslo 41 až 75, nepárna strana. V Starých Bánovciach nebude elektrina zajtra od 13.30 do 14. hodiny v ulici Briletova okolo čísla 2. A čo sa týka Novej Pazovi ide o dlhší zoznam ulíc, ktorý si môžete pozrieť na stránke rtvstarapazova.krs alebo elektrodistribúcia.krs. Volejbal ženy. V prvom zápase novej sezóny Banka Poštanská Šterionica Superlígy Srbska klub Sriem zo Sriemskej Mitrovice prekvapil a zvýťazil nad staropazovskou jednotou 3-2. Zápas sa hral v sobotu v starej Pazove a išlo o napínavé stretnutie plné zvratov a dynamiky. Volejbalistky jednoty v druhom kole pocestujú do Subotice, kde sa stretnú so superkami z klubu Spartak. Muži, volejbalisti jednoty v prvom kole Banka Poštanská štvrionica Superlígy Srbska v Požarevci zvýťazili nad mužstvom Mladý radnik a to po piatich odohratých setoch. Výsledok 3-2 po jednotlivých setoch 25-22, 16-25, 20-25-25-22 a 8-15. Po zápase kapitán mužstva jednota Miško Radyšič zablahoželal súperom a konštatoval, že išlo o ťažké stretnutie a bol spokojný, že jednota vošla do novej sezóny prvým víťazstvom. Ďalší zápas hrajú naši volejbalisti doma proti klubu Partizan. V druhom kole druhej basketbalovej ligy Srbska basketbalisti Dunaja po troch predloženiach a veľkom boji prehrali nakoniec s klubom OKK Ivanica 111-109. V prvých troch častiach hry mali súperi náskok, v poslednej štvrtine sa naši hráči vschopili a vyrovnali a 5 minút pred koncom zápasu vyrovnali remíza bola 81-81. Išlo skutočne o napínavý zápas. Po prvom predložení bol výsledok 90-90, po druhom predložení predložení 102-102 a zápas skončil tretím predložením, kde hráči Dunaja nakoniec prehrali veľmi tesným rozdielom 109-111. Hra trvala takmer 3 hodiny. V ďalšom kole sa Dunaj stretne s týmom Proleter Naftagas. Zápas sa odohrá v piatok o 19. hodine v hále Park Stará Pazova. Ešte karate. Na 21. medzinárodnom karate turnaje Sava Open 2024 v Bosne a Hercegovine súťažilo vyše 500 športovcov z 25 karate klubov. Medzi nimi bol aj klub Mladosť z Novej Pazovy, ktorý celkovo v generálnom výsledku zaujal druhé miesto. A to za to, že členovia Mladosti získali spolu 18 zlatých, 12 strieborných a 6 bronzových medailí. Potvrdilo sa, že klub Mladosť Nová Pazova má vynimočných talentovaných šport a patrí medzi jeden z najlepších v regióne. V rámci čtvrtého kola Superligy Srbska v Kolkoch klub Jadran z Golubiniec prehral na domácom teréne s Vojvodinou z Nového sadu výsledok 1-7. Touto prehrou sa Jadran zosunul na dno rebríčka, je na 10. mieste v tabuľke a Vojvodina je na druhom mieste. V ďalšom kole bude Jadran hosťovať v Novom sade, kde sa stretne s klubom Spartak 0-24. A na záver futbal. V 8. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach prehral so Slobodou z Dolného továrnika 0-1. Podunavac v Novom Sade vyhral nad Káblom 2-1. Ďalej u 8. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juch. V obecnom derby v Golubinciach Jadran vyhral nad Dunajom zo Starých Bánoviec 2-0. Radničky v Novej Pazove prehral s Mladosťou z Báčkeho Jarku 0-1 a jednota na hostovaní v Ogare vyhrala nad Šumarom 2-0. 8. kolo Sriemska liga Vojke zvýťazil nad Krušedolom 3 -1. A ešte počasie. zajtra v Starej Pazove príjemne polooblačno, viac slnka z rána a do obeda, popoludní prevaha oblakov. Bude však pekný, jesenný, teplý deň hodnoty na teplomery od 16 po 24 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Tento raz samé dámy majú dôvod na meninovú oslavu. Vo Vojvodine sviatok mena slávy dnes Eliška, Ela a zajtra Eugénia a Una. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.